To je ono. Ešte daj, poď. On ešte ďalej môže byť, jak dobre hádže. Bol výborný. Tento bol výborný, to bol dobrý záťah. Perfekt, krásne. Normálne by som vám dal 2-kilový až 3-kilový medicínbal, ktorý sa moc neodráža od steny. Dobre, takto ste v jednej línii, trošička si dokrkvali. No, to je ono. Lopatky takisto stiahnuté, trošku si tu je tá plus minus ramienko, ja som v mieste, hej. A vidíte, že 30 sekúnd, táto ruka môže asi. Je to trošku takto do rovinky, tak. Tá ruka, táto môže byť, ľudia si, že si takto opreksa. Môže byť. 10 cm nohy nad zem, verím tomu, že všetci udržíte 30 sekúnd, tak to nohy, keď máte aj výško silné. Dobre? Odchrvá to, trošku, trošku, teraz je dobré. Hej, aby ste mali, ja vám tu nemám čo, proste, budem sa strčiť, hej. Udrž to. Je to v pohode, Mišal? 30 sekúnd. Aha. Vyzerá v pohode, patky stiahne. Ale sa chcem tak utržiť, no lete stiahne to patky, rucho pevné. A to je testy. Hlava, prvžení trupu. Miesto. Pôjdete do drepu, zvyslete to na to. Strážite si, aby kolienka ostávali na špičkami. Hej, keď je dlhší svoj krk, takže nedáte to zadok sa dostať nižšie, ako je. Nižšie, ako je zvoleno. A keďže ja som už trošku poskracovaný, a stačí, robíme niektorý z vás, tak všimne si na môj chrbát, on sa spraví, keď ma vidie už tieto polohy, to, že sa mi začne takto zaujímať. A tu už je taký signál, že radšej by som nižšie ísť nemal, ale keďže ja som takou silný, tak ja to si môžem dovoliť. Áno, ale máte na snahu udržať tu za ten zadok vonku, pevne ruko, pevný chrbát, ísť dole a až do tej polohy sem niekde, ustražiť to, aby sa nestalo, že ten zadok sa podsaduje. Čiže, no, toto by som ešte odhľadal. Čiže tam takéto nabalenie rúk na seba, že palce